rodinný sabatický čas alebo naša osobná transformácia. Mnohí mi píšu aj z rodiny, známi kamaráti, ako sa máme, ako sa nám darí, ako nám ide čas, čím žijeme. Tak som sa rozhodol spracovať toto video, kde vlastne chcem vysvetliť určité súvislosti, prečo sme tu, prečo už týchto 5 týždňov vlastne takto trávime ako rodina, ešte niekoľko týždňov nás čaká. A vlastne hlavne ten dôvod, možno ktorý ste zachytili, alebo ktorý sme aj my vnímali, že treba nám rozúsnuť, bolo Vincentové zdravie, kedy vlastne on už dlhodobejšie mal určité respiračné problémy a bolo nám dlhodobo odporúčané, aby sme išli k moru, aby sme vlastne využili ten morský vzduch a všetky tie výhody klimoterapie a morských jontov, elektrolitov. Tak jednoducho vtedy vlastne to už v lete sme takto vyskúšali, že sme šli k moru na dlhší čas a jednoducho videli sme veľmi výrazný efekt, tak sme si povedali, že aha, má to zmysel. No ale v druhom čase, čiže vlastne ten sabatický čas, ktorý vlastne my teraz žijeme ako rodina, pre ktorý sme sa rozhodli, tak má v podstate zdravotný rozmer, potom rodinný rozmer a takisto pracovný rozmer. Hej? Čiže všetky tieto rozmery my tu máme zahrnuté. Ten zdravotný je ten Vincentov. No a ten rodinný vlastne my sme vnímali už skôr ešte vtedy z jary, že ako rodina potrebujeme čas pre seba a vtedy sme hľadali riešenie, že ako ten čas čo najefektívnejšie, najlepšie využiť, tak hľadali sme rôzne možnosti, rozprávali sme sa s mnohými ľuďmi, ktorí nás majú radi, ktorí nám boli do cesty poslaní a vlastne nám určité odporúčania, alebo teda po tých rozhovoroch nám po tom rozlišovaní v čase vlastne s manželkou sme hľadali to najvhodnejšie riešenie. A jednoducho potom sa nám to tak vykryštalizovalo, že chceme to spojiť s tým Vincím, chceme to spojiť vlastne aj pre náš rodinný čas a tak sme sa rozhodli, že na jeseň vlastne pôjdeme na x týždňov na takýto pobyt, vyskúšať to a zoceliť to všetko a opraviť všetko, čo je potrebné. Hej? Čiže vlastne my aj ako manželia sme si našli mnoho vecí, ktoré potrebujeme za ten čas ozdraviť, očistiť, opraviť, jednoducho ktoré vlastne tie veci, ktoré vznikali vlastne od začiatku. A ja vlastne som mal tiež taký ako keby preplesk, alebo ako to nazvem, že jednoducho musel som si zreflektovať aj ten svoj vzťah voči práci, ten svoj vzťah k tým hodnotám, k tomu rebríku hodnot, pretože jednoducho moja profesia je tým, že pomáham ľuďom, opravujem ľudí, ja to volám opravujem, či terapie, semináre, školenia, prednášky, prezentácie, denná práca s klientmi, pacientami, konzultácie. Prosto veľmi veľa toho je. A v takomto normálnom klasickom stereotype pracovnom. A jednoducho som už vnímal tiež, že už to je príliš toho veľa. Aj keď som sa posledný, už povedzme rok snažil menej pracovať, aj tak stále toho bolo veľa. Hej, predtým som násobne viac pracoval, hej. Bolo to akože, nechcem povedať, že workoholické sklony, ale bolo toho príliš veľa. A jednoducho ja som nevnímal ani to volanie manželky o pomoc, že potrebuje pomoc, potrebujeme spomaliť, potrebujeme jednoducho sa zastaviť. A nejak som to akože nevidel, hej. Až potom určité situácie sa stali. Jednoducho ja som dostal také akoby preplesky na tú moju prácu, na ten môj kvázi workoholizmus, že som zažil taký až šok, že musel som sa zastaviť, zaseknúť a po konzultácii s rôznymi ľuďmi, či to boli kňazi, či psychológovia, s ktorými spolupracujem, sme sa vlastne o týchto veciach bavili a sami im povedali, že Tomáš, potrebuješ trošku odstup, trošku natľad, trošku sa spomaliť, zastaviť a trošku tie veci prehodnotiť. A jednoducho aj po konzultácii s manželkou vlastne sme k tomu dopracovali sa. Čiže jednoducho, ja priznám sa, že pre mňa bolo najťažšie, keby spracovať to, že ja nebudem niekoľko týždňov pracovať, tak priamo, alebo teda nebudem v tom stereotype svojom pracovnom, ale jednoducho budem mať úplne nejaký nový režim. Ale jednoducho po čase rozlišovania, premodlenia, premyslenia, jednoducho prediskutovania, jednoducho prišlo také, poviem, ten pokoj vnútorne, takéto potvrdenie, že áno, treba to urobiť. Treba to rozhodnutie urobiť, hej, beriem to aj ako rozhodnutie finančné v kontexte, že hej, teraz v podstate nezarábam, som ako živnostník jednoducho nezarábajúci, ale beriem to ako investíciu vlastne toho času, spoločného času, ktorý máme do našej rodiny, do našho manželstva, do zdravia. A takisto vlastne ten odstup, hej, už tých 5 týždňov vlastne sme tu a ja mnoho vecí vidím teraz a beriem to ako veľký dar a veľkú vďačnosť za to, že môžeme tu byť a že jednoducho sa nám ukazuje tie úzke miesta, práve tie slabé miesta, tie choré miesta, tie veci, ktoré treba uzdraviť, treba opraviť v našom manželstve, nielen v tom Vinciho, že fakt naozaj beriem to ako vďačnosť, Bohu vďaka, že aj cez toho Vinciho zdravie sme sa do takéhoto štádia, povedzme, alebo teda do takého rozhodnutia dopracovali a dnes tu môžeme byť a vnímam to ako veľmi
naozaj pozbudzujúce a naozaj je to na druhej strane makačka, že jednoducho človek vidí tie zlé veci, alebo teda svoje slabé miesta, svoje slabé stránky a musí s nimi pracovať. A jednoducho zrazu sme toľko veľa času spolu ako rodina, že jednoducho sa nám ukazujú aj v tom manželstve, rodičovstve veci a komunikačno, hodnotovo, hej, každý má nejakú svoju predstavu a podobne. A moja manželka sa smeje, že vlastne z externého člena rodiny zrazu interný člen rodiny, hej, že vlastne tatík sa vrátil a že jednoducho som tu, som prítomný a jednoducho potrebujeme si predstaviť určité veci. Toto sú také zaujímavé výzvy a rád ako keby sa do nich púšťam, lebo vidím ten osoch a vidím aj to, aj to zlepšenie vzťahu medzi nami, medzi deťmi, medzi všetkými členmi v podstate domácnosti. Takže beriem to ako pozitívne, aby som to prijal každému, naozaj každému, aby si takéto niečo zažil. Možno to nemusí byť neviem koľko týždňov, ale jednoducho, aby mal takýto čas mimo dovolenky, odstúpiť od toho svojho stereotypu, svojho kolotoča, svojich povinností, denných rutín z toho režimu a jednoducho prehlbiť tú podstatu. Lebo ja poznám mnoho známych v okolí, v manželstvách, v vzťahoch, vo zväzkoch rôznych, ktorí sú stratení, sú rozbití, sú hľadajúci, alebo prosto sú už úplne že na hranici svojich síl, možností, väčšinou sú to ženy, lebo my muži máme nejaké také, povedzme, ako to nazvať, potrebu sa realizovať a byť dôležitý a jednoducho veľa pracovať a športovať a všetkým pomáhať a jednoducho kamaráti a tak ďalej. A to sú tie naše mužské pasce, do ktorých sa nechávame strhnúť a potom tie ženy doma same na všetko, domácnosť, detí, výchova, škola a jedno s druhým. Čiže ja toto vnímam dneska už veľmi akože kriticky. A takisto veľmi dobrá skúsenosť, ktorá vlastne tu je ešte ďalšia, že jednoducho máme Kláru na domoškoláctve a to tiež v podstate, hej, ako Daniel Hever hovorí, že to je učí žiak. Čiže ona sa učí ako žiak a zároveň ja som učí žiak. Čiže ja som jej učí žiak, lebo ja učím ju a ja sa učím učiť ju. A ona sa učí do mňa ako učí žiaka. Daniel Hever to hovorí ako neologizmus. Je to fakt zaujímavá výzva sa učiť lepšie chápať tomu dieťaťu, lepšie pochopiť aj tú podstatu toho, čo ju treba naučiť. Takže to je taká ďalšia výzva, ale samozrejme chceme ešte počiarknúť možno to, že hej, aj tu, kým sme prišli, tak sme si hľadali prvé týždne, prvé dni ten režim, že v akom režime vôbec budeme fungovať zrazu toľko času spolu. A jednoducho ja som videl, tiež som si musel nastaviť nejaké svoje veci a snažím sa byť nejako užitočný aj cez formu týchto videí, aj cez cvičiace, aj nejaké pár konzultácií. Je to fakt naozaj zlomok, iba minimum toho času venovaný práci. Ale hlavne som si dal, že stávam medzi 4. a 5. A jednoducho mám taký svoj osobný tichý čas, jednoducho ten čas reflektovať si veci, prejsť si veci, tichá osobná modlitba, reflexia, nejaké zamyslenia. A ešte keď všetci spia, potom v podstate beriem hneď deti, manželka si môže ešte dospávať, zregenerovať sa a hráme sa deťmi, Lego si stávame, rôzne hry dole, v takom domčeku bývame si tu vlastne pri mori a jednoducho potom rôzne spoločné ešte aktivity, pohybové, prieskumnícke, chodíme po rôznych výletoch a prosto s deťmi vidím staršími, že jednoducho prieskumníci, skautské aktivity a stávame a prosto pohybové veci a jednoducho tieto veci naozaj aj mňa samého akože nabíjajú, pozbudzujú a jednoducho fascinujú, ako tie deti sa hýbu, ako rozmýšľajú a jednoducho tak ešte lepšie sa ich snažiť pochopiť. Takže sú to také výzvy, ale príjemné výzvy. A takisto máme, takisto jedna z rutín je vlastne spoločný čas, ako tá spoločná svätá omša, spoločná modlitba, čiže chodíme každý deň na svätú omšu, väčšinou tu vlastne do takého lokálneho, takého sanktuária z kamenného, vonkajšieho na Veprič. A boli sme dvakrát v Medjugorji, trošku poďakovať, poprosiť, hej, takú púť sme si boli vykonať ako rodina. Takže sú to také zaujímavé veci, úplne veci, čo doma by sme nezažili, ani ten čas by sme taký nemali, ani tie aktivity také, ani tú hĺbku toho. Takže som veľmi za to vďačný, už teraz vidím veľa ovocia a ešte vidím, že ešte na tých pár týždňov, čo tu budeme, nás čaká veľa práce a verím, že vlastne čo najviac využijeme ten čas a jednoducho prídeme premenení, pretransformovaní. A už vlastne to, čo sme posledný rok začali, vlastne tú transformáciu, tú premenu, tie hĺbky manželstva, kvality rodiny, kvality vlastne aj toho zdravia, aj môjho povedzme menej pracovania, uzdravovania týchto vecí, takže sa nám to podarí. Takže držťam palce a verím, že vlastne aj môže to inšpirovať možno aj niekoho z vás pre takéto rozhodnutie. Naozaj vás chcem pozbudiť, je to možné, dá sa to zrobiť, len treba byť odvážny a pripraviť sa na to aj telesne, aj duchovne, aj duševne. Takže majte dobrý deň, pozdravujem všetkých, čaute.